Dodnes na ministerstve školstva pracujú dvaja zamestnanci, ktorí predtým pôsobili v orgánoch študentského požičkového fondu a spolu dostali na odmenách 34 000 eur, a to jasným porušením zákona o štátnej službe, ako aj porušením zákona o študentskom požičkovom fonde. Od 13. júna tohto roku 4 mesiace pritom minister stále zvažuje, čo s týmito zamestnancami, a verejnosť sa nedozvedela, čo sa s nimi stalo. Slovenskej republiky, čo sa týka vysokého školstva. Pán Juriga peniaze vrátil. Pán Juriga, to je z úseku mládeže.